Hej. Tam vidíme prd. Ja som za to takto dal, vieš, hore. Nie na hore. Že som si nevzal na stavbu. To skôr aj fotiť. Sluniečko, zajdi za kus. Toto je kukučka? Aha, moja zlata. Dobre. Panelákov nevidno. No veď čo? Oni tam sú, vieš? Akože 11 hodín odkúka, hej? Asi. Tam sú krásne také, tam je starý hrad, tam sú aj rečiazy také veľmi pekné. Tisovci, hej. Kde sa platí tam? Aj tam vnúka mi ukážete. Hej? Vy ste z toho zájazdu? Hej.